Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s oznamom. Uvidíte CSK tento rok na mojom kanáli. Hral som pre CSK, hral som ho teraz proste ako včera, hral som kvôli tomu, že to bolo trojročné výročie, proste ako to nebol môj flash, tak tiež proste ako idem do fejzu proste ako za Guardiana, proste všetko to som chcel využiť na to, aby som vám spravil nejakú tú dobrú zábavu, ako za starých čias a bola to dobrá zábava, bavilo vás to, bolo tam trojnásobok ľudí, čo bežne mávam na streame, proste ako, takže, takže som rád. No ale keďže viem, že tam bolo toľko ľudí, tak jednoznačne viem, že tam je veľa ľudí, ktorí sú sklamaní z toho, že už netočím to CSK a boli by ochotní stále nejako som tráviť ten čas. Keby som trošičku aj ja im vyhovel, a ja im nechcem vyhoviť, pretože CSK je sračka a nenávidím tú hru. Do včera. Lebo včera som si zahral dve CSK a mal som chodiť si dať tretie a bol som sklamaný z toho, že Radko povedal, že nie, už nejde, že sa ide vyčilovať. Ako. Takže som si uvedomil, že aha, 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 mňa tá hra baví, fuck. No a preto som sa rozhodol si ho sem tam zahrať na streame. Nehovorím, že ho budem hrať každý deň. Taktiež si nemyslím, že ho budem hrať raz týždenne. Možno tak raz za dva týždne. A skôr plánujem, že ten kontent bude taký, že napíšem radovi a dopredu sa dohodneme, čo ideme hrať, s kým ideme hrať, proste ako ideme hrať. A spravíme z toho naozaj taký tučný kontent. Ja, Rado, Eva, proste ako ja neviem, Viktorka a ešte niekto piatý, proste nejaký náš kamarát, ja neviem, veľok sa zoberieme, a ideme streliť nejaké hlavy, s dobrou kompozíciou, proste ako, ako, taký veľký ako event stream, proste let's go, piatkové CS, proste ako po prvý piatok v mesiaci, proste ako odpromujeme, spravíme dobrý kontent. Nie, niečo na ten štýl si viem predstaviť, proste ako, že tam bude to CS. -ko. No a tým pádom toto je oznam, proste ako, že na mojom kanáli uvidíte CS. -ko. A to ste určite niektorí radi. No ale toto video chcem využiť aj na niečo iné. Chcem ho využiť na to, že toto video bude mať veľa komentárov, ktoré poprvé ma napádajú z toho, že mi skapal kanál a chcem si ho zachrániť a blalalalalalala. Pretože tí ľudia väčšinou po druhej vete sa stanú morlokom. Proste, že už veci prestanú dávať zmysel, že už sú to len také random písmenka. Uh, no, Uh, budú, tam, budú tam komentáre z toho, proste, ako, ktoré sa mňa budú snažiť obvinniť obviniť z toho, že som pokrytec. Proste, ako, a budú tam ďalšie komentáre z toho, proste, ako, ktoré sa budú snažiť zo mňa ukázať, pretože že ja som len na penáza sa a podobne. A práve toto je to, o čom chcem rozprávať v tomto videu. Veľmi často vidím, proste, ako detská sa chcú nazývať proste, ako jeden druhého pokrytcom za to, že niekto zmenil názor. Ale to nie je skutočné um, mínenie toho slova uh, pokrytec. Pokrytec je človek, ktorý mení názory podľa toho, ako sa mu to hodí. Nie človek, ktorý mení názory. A teraz sa zamyslíme nad tým. Roh som nehral CSK, odišiel som od CSK, ohlasol som to niekoľkokrát, že odchádzam od CSK a nehral som viacej ako rok cs a mal som svoj jeden názor. Potom som bol donútený okolnostiami zahrať si cs pretože predsa len Guardiana nahrádzam proste vo Fejzi a k tomu proste ako 3 roky to nebol môj flash, proste to by sme si mali tiež pripomenúť. Zahral som si cs -ko. zažil som emócie, ktoré som nečakal, že zažijem, zmenil som za názor a viem, že sa dokážem aj zabaviť pri cs tým pádom a nemám prečo nehrať tým pádom tú hru, keď vy chcete, aby som ju hral, keď mne už nevadí ju hrať a keď je to ten najpopulárnejší content, čo môžem pre vás spraviť. Tým pádom ten najlepšia zábava, ktorú vám môžem momentálne teraz dať. A to nie je nič špatné. No ale zmenil si názor, ty pokrytec. OK, to nie je rozumné. Zmeniť názor je v poriadku, prosím pekne. Pokiaľ je to za správnymi dôvodmi, proste ako tak, je to, je to úplne, úplne OK. Ďalší napríklad príklad, kde ľudia zo mňa chceli robiť pokrytca, a pritom to není vôbec žiadne pokrytectvo, ako, bolo napríklad, keď som odišiel od Twitchu. Prečo som odišiel od Twitchu? Pretože Twitch mal úplne na Piču pravidla. Kedy som odišiel od Twitchu? V decembri roku 2017. Kedy Twitch zmenil svoje pravidla? 5. marca roku 2018, že bolo mega veľká predávka, prosím pekne, pravidel a všetky veci, ktoré mi vadili, kvôli ktorým som odchádzal a menovite som ich aj vymenoval proste Twitchu, keď som odchádzal, boli fixnuté. Vrátil som sa na Twitch. Nie, nevrátil. Ostal som na YouTube. A ešte ďalší mesiac, alebo koľko som streamoval len na YouTube, ale potom som dostal Community Guidelines Strike. A tie vám dovolia, proste ako uh, nedovolia teda streamovať že som 3 mesiace nemohol streamovať proste ako na tej platforme. Tak som sa vrátil na Twitch. Potom mi bol Community Guideline Strike odstránený, tak som začal streamovať na obidve platformy, pretože už som mal subov proste ako, nechcel som odísť toho Twitchu, subov by som sklamal, predplatili si niečo, čo tam nebude. No a potom prišiel Twitch a napísal mi proste ako, hej, porušuješ pravidla, nemôžeš streamovať na dve platformy a ja im hovorím, ne, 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 ne ja nestreamujem na dve platformy, ja streamujem na YouTube a vy dostávate moju reprízu ste partnerom našej platforme, mali by ste cítiť väčšiu lojálnosť voči našemu portálu. Ako, a pokiaľ nebudete ďalej ako takto pokračovať, budete, tak dostanete uh, upozornenie ako a následne ban. Okay, no, tak som musel dostať už na Twitch. Chápeme sa? Takže, takže hej. Toto uh, bol spôsob odídenia, vrátenia ako na Twitch. Je to pokrytecké? Nie, nie. Vrátil som sa na platformu, ktorej už dokážem znovu dôverovať, že ide správnym smerom a mal lepšie pravidla, ako mala predtým, keď mi vadili tie pravidla. Uh, a, vrátil som sa sám nie po tom, čo sa zmenili tie pravidla, proste ako za úspechom, ale až po tom, čo som bol vyhnaný od niekade, ale ako pomocou ich zasa uh, systému. Takže, takže hej, nech sa vám páči, proste ako zase ďalšia vec, ktoré ma ľudia nazývali pokrytcom. Pokrytectvo tam není. Dávajte pozor, keď nazývate na internete niekoho pokrytcom. Väčšinou ho nazývate to kvôli tomu, že dva roky to ste od neho videli nejaké video a odtedy zmenil názor, proste ako to není pokrytectvo. Uh, taktiež sú tu ďalšie veci, proste ako spravíme akúkoľvek zmenu, hneď ty ideš po peniazoch, ty si zlý človek, proste ako nepanikárte. Ja tu nie som kvôli tomu, že som tu kvôli peniazom som nikdy odtiaľto to neodniesol si ani zďaleka také peniaze, ako si odtiaľto to odnášajú všetci tí ostatní, ktorí tu podľa vás nie sú kvôli peniazom, tom keby tento platform, keby sa táto platforma, prosím, pekne uh, nejakým spôsobom stala nezarábateľnou, proste tak by som tu ostal možno asi aj sám. Proste prečo som tu pre peniaze? Za to, že som z YouTube dostal najviacej výplatu zatiaľ 138 dolarov za celých 5 rokov, čo som tu? To sú tie peniaze, pre ktoré som tu? na Twitchi. Toto číslo sú moji subscribery. Viete, aký je môj subscriber max za celý môj život? 196. Takže 197 subov znamená, že budem mať svoj subscriber peak, keď to raz dám. Kvôli tým peniazom som tu. Hej? Ok, takže, takže v skratke ako z veľkej časti, uh, what the fuck, proste ako ľudia chcú zo mňa spraviť evil bastarda na penáze, proste ako, pritom tu žiadne pre mňa nie sú. Ja by som radšej, proste, ako, asi mal ísť na roboty, keby som chcel penáze, proste čo už je veľmi jednoduché, proste ako, ja nie som sprostý človek, ktorý sa ťažko uplatní, proste ako, takže um, pre mňa je uplatniť sa celku jednoduché a rád sa učím nové veci, takže, takže, hmm. Hmm, ako, každý druhý ten komentár väčšinou obsahuje proste niečo v tom zmysle, že ja to robím len pre penáze ja chcem slávu, ja chcem hej, toto, toto, tamto proste ako what the fuck, proste chlapče kľud, čo mám rád ja mením ten kontent na to, aby ty si bol spokojný, nie na to, aby ja som zarobil viac proste, vám. takže hej O tom je toto videjko. Proste ako dávajte pozor na svoje názory, aby ste sa zbytočne neudniesli proste ako v vlne hejtu a nenávisti voči človeku, ktorý vám chce len dobré veci proste a potom aby ste sa možno necítili neskôr ako blbci proste ako vy, že ste sa s niekým pohádali, alebo že ste nejakým spôsobom mali hlúpy názor, pretože toto je len taký, taký warning, proste, lebo je to niečo, čo vidím strašne často, ale strašne často na internete, že ľudia ma nazývajú pokrytcom za veci, ktoré nie sú poprvé pokrytecké a podruhé nie sú robené kvôli peniazom, ale všetci tam chcú vidieť penáze a evil a bastardstvo a všetko toto. Je to vtipné, keď to potom skombinujeme s tým, že tu máme naozaj falošných ľudí a naozaj ľudí, čo robia veci kvôli peniazom a to si nikto nevšíma. To je fakt veľmi čudné, proste ako. Uh, trošičku smutné by som to dokonca aj nazval. Takže odnesme si to, že keď človek zmení názor, není zlý, zmenil názor a treba skúmať prečo. Uh, odnesme si to, že keď nás človek pošla do piči, tak to je úprimnosť, nie zlosť. Uh, možno si ešte zapamätajme to, že keď nám niekto poďakuje za náš úplne úžasný vtip a absolútne sa nám fejkovo na ňom zasmeje už štvrtýkrát tento týždeň na ten istý vtip, tak tam je ten skutočný fake. Takže sa vám uh, veľmi, veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli, strávili čas zase so mnou, prosím pekne, zajtra s ďalším videom sa vidíme a pokiaľ chcete ešte viacej zo mňa, tak dneska večera až do polnoci streamujem. Pridíte. mám vás ráda, veľmi rád s vami trávim čas proste ako na tých streamov. Uh, takže takže uh, sa na vás teším. Dropnite nejaký like, nejaký sub alebo čokoľvek proste tomuto kanálu. Sú to čísla, ktoré ma tešia, sú to čísla, ktoré roky, roky už sledujem proste, hlavne tie suby. Takže budem rád, keď proste ako dáte ten sub, lebo vás bavil ten content. Alebo ten like, pretože vás bavila tá téma. Takže, takže sa na vás teším, prosím pekne, do ďalšieho videa. Alebo na stream, majte sa a užívajte večera. Peace.